Tréner Arsenalu Michael Arteta je medzi futbalovými fanúšikmi známy aj vďaka svojim netradičným metódám, ktorými sa snaží zo svojich hráčov dostať maximum. Známy je prípad, kedy priniesol do tréningového centra 150-ročný olivovník, ktorý mal byť pre jeho zverencov metaforou rastu a odolnosti. Naposledy si kouč najal špičkových vreckárov, aby počas tímovej večere okradli jeho hráčov. Po jedle ich následne vyzval, nech si skontrolujú svoje osobné veci. Väčšine mužstva chýbali mobily, peňaženky aj hodinky. Španielský tréner celú situáciu vysvetlil tým, že je dôležité, aby boli futbalisti neustále v strehu. Teda to je taktika. No, toľko roboty si. Údajne potom jeden z hráčov ho nečakane kopol do rozkroku s tým, že tréner by mal vždy vedieť, aké sú nálady v mužstve. Počujete, ale to není toto není motivácia, hej? Ja ho nepoznám aj čo, ale motivácia by to bola, že keby im to naozaj všetko pobrali, že by im zobral tie hodinky, peňaženky a mobily a nevrátil a zmizol do nenávratna. To by bola, už by si dávali pozor, nie? Ale taký ale tréning zažil každý zase, vieš. Čo? To aj mňa takto trénovali takí dvaja v podniku. Oni skúšali moju pozornosť, že či si všimnem, že mi berú z kabata peňaženku a nevšimol som si. neviem, na čo toto bol ten tréning, lebo mi ju nevrátili potom tú peňaženku. Tak však predpokladám, že to je tréning na transakčnú daň. Mikel je známy tým, že má úžasné vlasy. Už ako hráč mal taký účes. Ten tréner? To je tréner. Ty ho poznáš? Ja som fanúšik Arsenalu od Tomáša. Som dostal dres Arsenalu. Každý futbal pozerám v Tomášovom drese so 70-kou na chrbte s nápisom Lesko. On napríklad im chcel povedať, že musíte fungovať ako tým. Tak doniesol svetielka z vianočného stromčeka, keď jedno vyšrobujete, alebo je vypálené, nesvietiš nič. Tak on im predviedol. Vy musíte byť tým. Stačí, aby jeden z vás nefungoval, vyšrauboval a vidíte, nezažiarli ste. Zašrauboval a žiarite ako tým. Tak to im to vysvetľuje a niec takého futbalistu, čo by to nepochopil. Ja som myslel, že to bolo ešte, keď boli v škôlke. No. A ním sa inšpiroval tréner dedinskej ligy v Hornej Brezovej, lebo on doviezol na ihrisko capa a kozu a keď behli na to, tak ten tréner tým hráčom hovoril, že vidíte, a takto superovi natkáte 3 góle. Ja musím povedať, že sú takí ľudia, ktorí majú tieto metódy. Ja som natrafil na takého inštruktora autoškoly, že on... A ja som to potom pochopil, to aj keď sa boli názorné ukážky, a on to zároveň využíval na to, aby si popri tom, ako ma učí šoférovať, vlastne vybavoval svoje veci. Čiže on napríklad, my sme ráno prišli a pozerám a za mnou na zadnom sedadle obrovská doga, hej. On je pes. A on ho potreboval len odviesť k veterináru. Že kam ideme? On, že ja vám budem ukazovať. Ne? A ja som hovoril, že čo je to tam? Že to si musíte zvykať na to, že niekedy môžete mať v aute aj cudzí element, hej. No. Že čo keď budete raz robiť taxikára a tak a takéto. No. Raz sme išli napríklad, sme zastali v zákaze státia. On, že len vybehne si kúpiť chleba. Ja tam teraz, viete, za mnou auta trúbia, ja tam vystrašený, potom on dobehol s tým chlebom, hovorí, viete, ľudia trúbia, na to sa treba, chcel som vedieť, ako budete reagovať, hej, čiže na takéto lekcie som ja s ním mal. Super, no, však ja, dneska mňa už nič nemôže prekvapiť na ceste, ale raz teda sa to skončilo epicky, lebo na takej, ukazoval nám cúvanie dozadu, bo tam boli viacerí a takého mladého... Tak dopredu sa zlecím. Áno. Aj keď Slovensko, my sme príklad presne toho. Keď sa otočíš krstom volantu, tak to dáš. Prepáč. A teda takého mladého tam postavil, lebo tam bol taký múr, tak mu hovorí, že teraz budem cúvať, vám ukážem, ako si to kontrolujem v spätnom zrkadle a keď už, že... Musíte mi zakričať, kedy budem na stene. Aby teda... A teraz on cúva, nič, hej, nič, ten stále ticho a zrazu, že bum. No aj dal to celo von dozoru, sa vyjistil z toho auta a hovorí, že halo. A ten mladý vtedy, že 16:44. On...
Kedy budem na stenomu, zahlasím čas. Marianovi až teraz došiel vláček. Tak vlastne odtedy prestal robiť tieto názorové ukážky. Ja len musím Tomáša popraviť, bola to učiteľka autoškoly, nie učiteľ autoškoly, a mali aj pekný vzťah spolu, dokonca mali spolu prečo sex. Mali sex spolu kedysi dávno, ale zdala sa mu tichá pri tom sexe. Aj sa pýtal, či je všetko v poriadku, a ona mu povedala, keď som ticho, znamená, že pokračuj ďalej. Ale ešte k tomu Arsenálu, ja neviem, akože Marian, posledný titul vyhrali 2003, čiže to je asi 20 rokov dozadu, čiže ja chápem Artetovú taktiku. Aj keď, vernosť. Ale ja si myslím, a teraz možno nahnevám verných fanúšikov Gunnersa a Mariana, ale myslím si, že o mnoho viac by pomohlo, keby v Arsenáli hrali lepší futbalisti. Také jednoduché je to. Čakám od teba ospravedlnenie po konci tejto sezóny, keď vyhráme titul. Beriem ťa za slovo, som zvedavý, teším sa. No. Čiže koncom sezónu tu títo dvaja nebudú. No. Ja len už pridám, ak môžem, neviem, Marian, či vieš, aký rozdiel medzi Arsenalom a Zmrzlinou? Dávaj si pozor, čo povieš. Že Zmrzlina vydrží v pohári dlhšie.